Jak sme sa bavili o tých novoročných ako predsavzatiach, tak ja som si dala už, možno že koncoročné, ako, už som si dala ako, ale mňa veľmi zaujal segment vzdelávania a myslím si, že ten COVID robí takú ako, že narušuje také tie klasické zabehané modely, aj, že to online, tá online výuka ako keby to hodne zmenila a myslím si, že v tom vzdelávaní dochádza k veľkým ako posunom a pre mňa osobne to je ako veľmi zaujímavé a rozhodla som sa, že sa budem viac a viac pozerať na možnosti investovania, či už do fondov alebo konkrétne do firiem, ktoré sa vzdelávaniu venujú. Takže pre mňa toto je ako pre mňa osobne. Ja si myslím, že to je i zaujímavý sektor, pretože jak je taký ako, jak sa ako menia treba z tie globalizačné trendy, presun proste tej výroby z Číny, digitalizácia, robotizácia, proste AI, jak sa to všetko mení, tak sa hodne bude meniť, budú sa meniť potreby firiem a tej ekonomiky na ľudí a tí ľudia sa budú musieť rýchlejšie vzdelávať, takže si myslím, že to tak ako že to prináša ako množstvo ako príležitostí a ako keby i ta možnosť ako remote learning, remote working, ako alebo to vzdialeného pracovania, vzdialeného učenia, ako otvára veľké množstvo možností. Takže mňa ako toto zaujíma a budem sa o to ďalej ako určite sa tomu venovať a zaujímať sa ten budúci rok. A myslím si, že to je presne to investovanie, kde človek môže vytvoriť i nejaký ako dopad alebo môže k tomu malilinko prispieť. Ale myslím si, že z tých ostatných sektorov, ako ja treba málo, nemám v tom svojom portfóliu, ako málo investujem komodity. Nerozumiem tomu, ako trochu sa toho bojím, ale je to tiež také ako niečo, čo si myslím, že je zaujímavé možno ako sledovať, lebo som si povedala, že sa o to budem zaujímať. Ono trošku sa dá vypozorovať, čo v tých recesiách a s infláciou sa s tými komoditami v minulosti ako dialo, že keď, ak, pokiaľ dojde k nejaké recesie, ak sa z toho pôjde vonku, tak to bude možno zaujímavá príležitosť sa zamyslieť ako nad tým. Myslím si, že digitálne firmy budú vždy zaujímavé, ale je treba byť ako veľmi asi selektívny, hej, ktorý akože, akože ten svet sa už nezmení, digitálny bude viac a viac. No a teraz ma nadchla posledných týždňoch ako nuclear fusion, jaderná, no, jak sa tomu, jaderná fúze. Tak ako to by bolo super, keby boli na to investičné príležitosti, najlepšie zajtra a bolo by dobre, keby už budúci rok vymysleli nejakú tú energiu, aby sme už neboli závislí na plyne z Ruska.